Mám ťa. Dobre, Adamko, no. Super. Dobre, Leo, perfiš. OK. Super, Paťko, super, dobre. Hore hlavičku. Hore, hore, hore. Dobre, Oskar. Ideš, Melis, super. Úsmev. Dobre, drž sa, Hani. Markus, super. Drž to, vyrovnaj to, Markus, dobre. Perfektne. No ale super. Dominiček, nie ručku, iba sa drž. Dominik. Aha. Nevadí, dám sa na bok. Daj sa na bok, prídem ti pomôcť. Vystav sa, pozor, poď na mnou. Našli tam lyže. Výborne, drž. Nohy vystri, super. Výborne, vám to už ale ide, fakt super. Dobre vás to naučili. Neviem, či ich nezoberiem do školy. Či vás lepšie nenaučia čítať, jak ja. Dobre, Miláčik, ideš.